Okay, thank you very much. Dear colleagues, my presentation will be in Slovak language, but I would like to present the introduction to the project in English, because I want to present the aim of this work so it can be understandable to everyone. So let's get into it. The research is about the early medieval age settlement structures in the Lower Morava Valley. The interesting thing about the project is cooperation. As you can see on the map, we are at the border region between the Czech Republic, Austria and Slovak Republic. During the morning there was one presentation about project which was connected to work of research team in Brno and research team in Austria, which is concerned or which is aimed on the early medieval age structures. So, I just want to say that the presented study is also a part of a similar project which is between the Austria and Slovakia, and it is mostly connected with work of course, the research team in Brno, which studied the hinterland of Polansko, and the main author of the project is Marek Hladík, whose work was aimed on the hinterland of Mikulčice, and he also studied the northern part of the Záhorie lowland. So the presented study is a first step to continue with this work and to search the Lower Morava Valley and connected it to a previous research and to connected it to their data. So, so much from the English introduction, and now I will return to Slovak language to present the methodic and the rest of the project. Takže, z teoretických východísk výskum v podstate pozostáva alebo vychádza z princípov holizmu aplikovaných do archeológie, ďalej sa opiera a z veľkej časti zakladá na teórii sídelných areálov. Ako pomôcky sa využívali samozrejme programy, ktoré umožňujú prácu s väčším množstvom dát, či už v ich vizualizácii alebo aj v princípe databázy, v čom bol využitý teda ArcGIS, verzia 10.2, prípadne ešte databázový program FileMaker. Model sa zakladá na induktívno-deduktívnom prístupe a spočíva v binárnej logike, to znamená, že sú prekrývané binárne vrstvy deliace krajinu na vhodnú a nevhodnú. Plne si uvedomujeme to, že sú aj iné metódy, akými sa dá robiť predikčné modelovanie. A je to na celú jednu diskusiu, ale hlavným cieľom a voľbou tejto metodiky bolo v podstate použiť alebo nadviazať na metodiku, ktorá bola použitá pre severnú časť Záhoria a pre zázemí Mikulčíc. To znamená, aby sme mali dáta a modely, ktoré vznikli kompatibilným spôsobom, aby ďalej bolo možné s nimi pracovať a zhrňať ich dohromady. Tak, časová perióda, ktorou sa zaoberáme teda, je od 6. až do prvej polky 13. storočia. A výnimočnosťou tohto územia, na ktorú by som chcel poukázať na začiatku prezentácie, oproti severnejším častiam, je počas tohto vyčleneného časového obdobia interakcia s viacerými etnikami, respektíve z archeologického hľadiska kultúrami. V prípade počiatkov včasného stredoveku ide o avarské etnikum, všetko sa viac menej týkalo južnej časti územia, tzv. Bratislavskej brány. A ďalej potom na prelome 9. a 10. storočia to bol zásah staromaďarského etnika. Tieto všetky veci sme sa snažili zohľadniť pri našom výskume už od jeho počiatkov. Aby sme ich stručne charakterizovali ešte jednu výnimočnosť študovaného územia, tak by som spravil stručný exkurs do jeho prírodných podmienok. Totižto naše modely sú tak kvalitné, ako sú kvalitné dáta a samozrejme, že je evidentným faktom, že modely, ktoré vytvárame na základe popisu krajiny,
alebo vrstiev, ktoré popisujú jednotlivé ekoparametre, sú tak dobré, ako sú dobré vstupné dáta. Lenže hlavný problém je skutočne v tom, akú krajinu máme pred sebou, akú krajinu alebo aké informácie alebo ekoparametre máme v mapových podkladoch, teda máme nejaký dnešný obraz o krajine a na tomto základe sa snažíme vytvoriť model, ktorý niečo vypovedá o včasnom stredoveku. Čiže prvá základná otázka na kritiku dát je, nakoľko sa mohla krajina zmeniť. Na južnom záhorí, teda rozumieme od rieky Mijavy smerom na juh až po sútok Dunaja a Moravy, máme v podstate ten problém, že absentujú nejaké environmentálne dáta, pelové analýzy a podobne, z ktorých by sme mali akú takú predstavu o vývoji krajiny od včasného stredoveku. Jediné, o čo sa môžeme oprieť, sú analýzy kolegov, napríklad aj z Pohánska, z Mikulčíc, ktorí tie dáta majú. Paušalizovať sa však s veľkým otáznikom dajú len na nivu Moravy, ktorú môžeme vidieť zelenou. Ďalšou dôležitou a veľmi, veľmi výnimočnou a charakteristickou časťou krajiny sú práve viate eolitické piesky, ktoré vyplňajú v podstate celý stred záujmového územia. Ako môžeme vidieť na obrázku, nehovorím len o pieščitých pôdach, sú to skutočne piesky, v minulosti pohyblivé duny. A tretím dôležitým faktorom v krajine sú Malé Karpaty. Čiže v podstate môžeme si urobiť takúto kvázi zonáciu a v každom z týchto prvkov krajiny sa predikčné modelovanie potýka s určitým problémom. Keď sme už pri tých viatých pieskoch, tak samozrejme, že máme tu nejaký základný obraz krajiny. Dneska nachádzame krajinu v stave, keď je zalesnená, čo vlastne súviselo ešte už od nariadení Márie Terézie so snahou práve stabilizovať premenlivosť krajiny. Z pedologického hľadiska sú to regozeme, ktoré ale vznikajú pod lesom. To znamená, že v minulosti je pravdepodobné, že veľa tých dún ešte v nejakých 30. rokoch bolo pohyblivejších a dneska po nich ostali už len malé relikty. Dôležitým krajinotvorným prvkom je samozrejme rieka Morava, prípadne ešte ďalšie väčšie toky, ktoré pretekajú kvázi v úvodzovkách vnútrozemím, ktoré vytvárajú v podstate floodplain, alebo teda riečnú nivu. A ako môžeme vidieť z riečnych sedimentov, je tu určitá ich rozloha, s ktorou sme pracovali. Lenže po konzultácii s pedológmi, tuto môžeme vidieť tzv. Rozlohu nivy, Starý Lúh a Nový Lúh, to znamená tzv. backswam. Sú to pôdy čiernice, ktoré vyžadovali pre svoj vznik záplavy. Keď sa medzi akradačnými valmi vyliala voda tam stála, vytvorili sa vhodné podmienky na vznik čiernic. To znamená, že máme nejaký rozsah nivy, ktorý máme dokumentovaný a s ktorým sme z časti pracovali. Lenže treba si uvedomiť dôležitú vec voči kritike týchto dát a síce, že táto niva je asi tak 500 rokov stará. To znamená, že máme tu tieto limity, ktoré sa týkajú prírodného prostredia. Napríklad v 1930 Štefan Janšák sa vyslovil názor, že lokality, teda pieskové duny, na ktorých sa koncentrujú včasnostredoveké nálezy, sú obklopené močiarmi, ako môžeme vidieť aj na mapách prvého vojenského mapovania, alebo aj na mapách, ktoré sú ešte z roku 1935 pred reguláciou, pred vytvorením hrádze, kde skutočne záhorie bolo z časti močaristé a obklopené ramenami rieky Moravy. Je ale otázka naozaj, ako starý je tento režim rieky. Celé je to jedna veľmi komplexná problematika, ktorá sa týka aj klimatických zmien vo včasnom stredoveku, ale do týchto detailov nechcem zachádzať. Môžeme len proste vidieť aj na ortofotosnímkoch z 1950. pekne vývoj riečnej nivy a jednotlivé usadeniny. Ďalším problémom boli archeologické dáta. Keďže pracujeme s teóriou sídelných areálov, tak sme dáta spracúvali v intenciách komponent, aj na základe teda funkčného rozdelenia. A tu by som chcel poukázať na dve dôležité veci. V prvom rade pristúpili sme kriticky k starým dátam, to znamená, že sme sa snažili urobiť aj revíziu materiálu priamo v múzeu, pokiaľ sa dalo. Ale dôležité je to, že spodná časť grafu, tá biela, zobrazuje záchranné výskumy a tá tmavosivá časť zobrazuje systematické výskumy. Môžeme si povedať, že fajn, dáta, ktoré máme a ktoré vidíte na mape, sú teda v docela dobrom stave. Lenže opak je pravdou. Máme tu totižto Bratislavu a Devín. To znamená miesta, ktoré sú permanentne buď v záujme archeológov, alebo sú v podstate v úvodzovkách postihnuté veľkou zástavbou, ktorá automaticky vyvoláva alebo spôsobuje
vyšší počet záchranných výskumov. To znamená, že celkovo z 323 komponent a vlastne z celého počtu napríklad záchranných výskumov až 79% pochádza z Devína alebo v Bratislavy Starého mesta. 85% systematických výskumov je z Bratislavy Starého mesta a z Devína. To znamená, keď sa pozrieme na mapu, len je juh je dobre preskúmaný. Všetky ostatné komponenty vymapované hore pochádzajú hlavne z povrchových zberov. Čiže toľko ešte k samotnej dátovej základni. A aby sme videli ešte nejaké základné rozloženie, tak tu máme dve koncentrácie, práve Bratislavská brána, pozdĺž Južnej Moravy a potom na strednom úseku študovaného regiónu. Tuto som chcel prezentovať v podstate nie čiastkovo jednotlivé ciele, ale rovno položiť otázku a skúsiť na ňu odpovedať. Takže prvým cieľom výskumu bol samozrejme zber dát. Tento graf má svoje úskalia a svoje limity. Je to zobrazenie, koľko komponent máme na jednotlivé časové úseky. Není to počet lokalít a keďže, ako sme si pred chvíľou vykreslili na stave výskumu, neodráža reálne stav osídlenia, respektíve nárasty osídlenia, jeho poklesy, odráža v podstate, koľko komponent máme známych, teda viac menej odráža stav bádania. Môžeme hypoteticky hovoriť, že vyjadruje nárast osídlenia v 9. storočí, ako je koniec koncov zavedená hypotéza, ďalej jeho pokles v mladších obdobiach, lenže naozaj tento graf nemienim ním povedať to, že jednoducho nemienim vystihovať nejaké osídlenie, len proste koľko komponent sme nazberali. Ďalej je tu nejaké to funkčné rozdelenie, ako môžeme vidieť na základe sídlisk pohrebísk. Takže archeologické predikčné modelovanie pozostávalo z dvoch skupín dát. Sú to nezávislé premenné, teda ekoparametre, ktoré slúžili na popis krajiny, viac menej sa dotýkalo terénu a vzťahu k vode a potom tu máme archeologické dáta. Nebudem bližšie popisovať metodiku predikčného modelovania, len sa vyjadrím k kvalite dát. Snažili sme sa pracovať s tým najkvalitnejším, čo sme k dispozícii mali. A síce v rámci Slovenska to nie sú lidarové dáta, bol to len digitálny model terénu, ktorý mal grid 10x10 metrov a ďalej všetky ostatné podklady boli viac menej čerpané z mierky 1:10 000, napríklad dnešný stav vodných tokov a podobne. Tak, prvá otázka, ktorú sme si kládli a základným cieľom výskumu a predikčných modelov bolo, bola vzájomná korelácia prírodných podmienok, teda ekoparametrov a osídlenia a jeho štruktúry. Tak, predikčné modely sme urobili pre 6. až 8. storočie a môžeme vidieť, že ako najväčší potenciál sa periodicky opakuje v podstate to, že máme tu územie za prvou terasou Moravy, ale k čomu sa ešte vrátim, dôležité je, že samotný model štruktúruje aj nivu. Celá niva, paradoxne, to by sme si mysleli, úrodné pôdy a všetko, by mala mať jednotný vysoký potenciál, ale práve, že model ju diferencuje aj napríklad na územia, ktoré nie sú vhodné. V 9. storočí tento model bol najkvalitnejší, pretože do neho vstupovalo najviac dát a mohol som ho rozdeliť na jeden model pre sídliska a druhý model pre pohrebiska. Je to metodicky správny postup samozrejme, ale dáta v prípade starších období a mladších období nám to neumožnili. Tieto modely sú len demonštráciou a nemajú veľkú výpovednú hodnotu vzhľadom na vstupné dáta, ktorých sme nemali veľa, ale tiež poskytujú určitý obraz napríklad vo vzťahu sídlisk a nivy. Ďalej tu máme ďalšiu vec, ktorú som hlavne zobrazil kvôli príkladu. A síce, ako som už povedal, je z najkvalitnejších modelov, ktoré sme boli schopní vytvoriť. A model pre mladšie obdobia, prvú polku 10. storočia a mladšie, kde, ako uvidíme o chvíľu, sme mali tých komponentov skutočne málo a pochádzali viac menej z Bratislavy, čo, ako vidíme, ovplyvnilo aj celkovú kvalitu modelu. Ďalším typom modelu, ktorým sme sa okrem analýzy v geografických informačných systémoch snažili preukázať isté vzťahy medzi prírodným prostredím a sídliskovou štruktúrou, bol matematický model, konkrétne index významnosti, ktorý mohol reagovať troška viac na rozdelenie sídliska pohrebiska a preukazoval nám vzťahy v podstate. Tu som vyberal napríklad vzdialenosť od nivných usadení, nivných pôd, ktorá je rozdelená do určitých tried po metroch a im sa prideľoval index významnosti. Keď chcete, v rámci diskusie sa môžeme vrátiť potom ešte podrobnejšie k tejto metodike. Môžeme tu ale sledovať rôzne tendencie osídlenia medzi 9. storočím a poveľkomoravským obdobím
čo je tiež jedna dôležitá časť celého balíčku hypotéz a diskusie okolo včasno-stredovekého osídlenia. Aby sme sa k nemu dostali, tak sústredili sme sa hlavne na otázku centra a periférie. Ako centrálne miesta ovplyvňovali alebo štrukturovali osídlenie okolo seba, či ho kumulovali a následne sme sa zaoberali aj kolapsom sídelnej štruktúry, ktorá po náraste v 9. storočí podľa doterajších výskumov upadala. Najlepšie a len v stručnosti naozaj poukážem na dva fakty. Prvým je pohyb centra, ktorý môžeme na tomto území vidieť. Totižto tu máme Devínskú Novú Ves, známu to koncentráciu horizontu slovansko-avarských pohrebísk, ale v 9. storočí to centrum nenadväzuje na túto oblasť, ale presúva sa na druhú stranu Devínskej Kobyly a objavujú sa nám ešte ďalšie koncentrácie pozdĺž rieky Moravy. Ďalej, po veľkomoravskom období sa centrom stáva keby Bratislava a obraz o ďalšom osídlení nám absentuje. Čiže v podstate toľko k základným otázkam centra a periférie a drobnejšia štruktúra osídlenia je na dlhšiu diskusiu, ale ako som ukázal, z kvality dát tých systematických výskumov je naozaj málo. Úplne na záver by som sa vrátil k tej štruktúre nive. Ako môžeme vidieť z hľadiska aj rozmiestnenia lokalít a prírodných podmienok, tak týka sa to hlavne toho rozhrania nivy a viatých pieskov a ešte v samotnej nive veľký potenciál osídlenia je preukázaný hlavne na miestach, kde buď staré agradačné valy, alebo teda viaté piesky vystupujú nad nivu. Poslednou vecou sú chýbajúce komponenty, ktoré boli široko datované ako včasný stredovek, preto som ich nemohol použiť do analýzy, ale keď ich spätne zobrazíme v kontexte modelov a poznatkov, ktoré výskum docielil, môžeme vidieť, že tie komponenty, ktoré sú široko datované ako včasný stredovek, veľmi pravdepodobne patria do tej veľkomoravskej periódy, aj na základe či už predošlých skúseností, aj na základe revízií materiálu, ktorému sa nám podarilo dostať. A ako vidíme, celkovo zapadajú do konceptu osídlenia 9. teda toho vlastného veľkomoravského obdobia. Využitie nivy je tiež ďalší veľký balík diskusie a ide tam o to, že absencia osídlenia môže byť spôsobená práve tými mladšími náplavami, alebo z hľadiska nejakej paleoekonomickej rekonštrukcie môžeme diskutovať o tom, či bola niva využívaná ako či už pasienky alebo polia, proste hospodársky a tie sídla sa koncentrovali naozaj na tom rozhraní na tých vyšších polohách. Ešte by som chcel poznamenať, že nebola to len práca od počítača. Územie Záhoria sme si naozaj prešli povrchovými zbermi, ktoré predstavovali nové externé dáta aj tak na testovanie samotných modelov a jednak sme sa v nich zamerali práve na vyplnenie prázdnych miest v osídlení. To znamená, že tým sme si v podstate preznačili aj nejakú tú budúcnosť výskumu, ktorá spočíva v kolekcii nových dát, či už pomocou povrchových zberov, či už snahou o ďalšiu revíziu dát, povedzme v spolupráci s krajskými pamiatkovými úradmi, ďalšou kooperáciou s odborníkmi, či už z hľadiska pedológie a podobne. Keď nám už chýbajú tie environmentálne dáta, musíme to aspoň nejako takto kompenzovať vo výbere lokalít, na ktorých by sa mohol uskutočniť nedeštruktívny geofyzikálny prieskum a hlavne z hľadiska modelov sa nám ukazuje ako veľmi potenciálne územie podmalokarpatská zníženina, na ktorú sme sa snažili koncentrovať aj čas terénnych aktivít, pretože nám prípadne ako veľmi vhodná, lenže osídlenie tam zatiaľ absentuje. Teda istým spôsobom ďalším krokom je aj vyplnenie bielých miest na mape. Takže asi toľko k tomuto projektu, ktorý sa momentálne odohráva a uvedomujeme si ešte raz limity predikčných modelov, uvedomujeme si limity, ale je to prvý krok, ktorý má za úlohu dotiahnuť prezentované územie na úroveň, ktorá už je dosiahnutá viac menej v Miklučiciach alebo na Pohansku. Ďakujem za pozornosť.